Áno, mami. Kde si ja tu mám? Už si sa ma to pýtal. Príde niekto po mňa, mám karate aj basket. Oci, je útorok po škole, idem rovno do Zušky. Nestíham! Počkajte, prečo sa smejete? Hej, a ja som tu. Konečne doma, ale zasa som ostal na hru sám. Game over. Game over. Game over. Mala by som sa učiť. Mami, ešte chvíľu. Nie som dosť dobrá. Už končím. Game over. Game over. Hej, čo sa to deje? Kde to som? Pustite ma von! I hneď, pustite ma, počujete ma? Prosím, chcem ísť von! Haló? Kde to som? Počuje ma takto? Chcem ísť von! I hneď ma pustite! Čo sa to deje? Pustite ma von! Haló? Kde to som? Haló, veď ma Prosím. pustite! Haló? Kde to som? Nebojte sa, Kto si? som váš otec. Ocitli ste sa na začiatku. A s kým? Veď som tu sama. Veď som tu sám. Nie ste sami, len nevidíte toho, kto je vedľa vás. A čo od nás chceš? Chcem vám pripomenúť, že vás milujem takých, akí ste. Milujem vás tak veľmi, že som pre vás stvoril tento krásny svet. Krásny. Veď tu nič nie je. Tak sa dobre pozerajte. Stvoril som vám všetku krásu. Rozkvitnuté voňavé lúky,
košaté stromy aj všetko, čo sa hýbe po zemi. A do tohto nádherného sveta som vložil vás, ľudí. Viem o vás všetko. Či sedíte, či kráčate, či pracujete, alebo sa hráte. Poznám vaše cesty. Videl som vás skôr, ako ste sa narodili. Takže si ma videl, ako sa hrám a neviem prestať? A mňa ako sa porovnávam s inými dievčatami? Videl. Aj napriek tomu nás máš rád? Samozrejme. Až natoľko, že som vám dal toho najlepšieho priateľa. Volá sa Ježiš. A je to môj syn. On za vás zomrel na kríži. Za všetky vaše hriechy a slabosti. Ježiša poznám, ale nie je pri mne, keď ho potrebujem. Ani pri mne, keď potrebujem uistenie, že som dosť dobrá. Ale ja som predsa s vami vždy. A môj syn Ježiš tiež. Mám vás veľmi rád. Mám vás veľmi, veľmi rád. Mám vás najradšej na celom svete. Dobre sa pozrite. Dal som vám toľko priateľov, koľko znesie táto zem. Pozerajte sa s otvorenými očami a srdcom a uvidíte, ako vás cez nich milujem. Dnes všetci na ihrisku? Jasné, ja prídem.